Správy televízie Severka. V meste Rajec žije mama, ktorej všetky 4 deti slúžia v armáde Slovenskej republiky. Pri príležitosti Dňa matiek ju v zamestnaní navštívil minister obrany Slovenskej republiky Peter Gajdoš. Obrana a bezpečnosť Slovenskej republiky v zmysle ústavy je povinnosťou a vecou cti každého občana alebo občanov. Tak toto je jasný príklad toho, že ako minister obrany mi na tom záleží a dokážem si úctiť a zdať hold aj matke pani Sýkorovej, ktorá všetky svoje 4 deti, 3 chlapcov a jedno dievča obetovala, pretože aj Štefánik vravel, že národu sa nedáva, dáva sa iba žobrákovi. Národu sa obetuje, nie len ja, ale aj táto krásna mama sa obetovala. Takže ešte raz srdečne ďakujem. Ďakujem. Prvý si to prial, aby som mu pomohla dostať sa do armády, podarilo sa nám to. A on už verboval postupne ďalších. Oni sú radi, oni sa tešia z práce a ja sa teším za to, že oni majú radosť. Ja som bol na vojne 2 roky. Ja som textilist na vojnu, ale mňa tatko nepustil. Tak oni si vybrali sami. Jeden išiel na elektriku, druhý na kuchára. No, skúsel jeden, išiel druhý, išiel tretí. Prehovoril aj teru. Ja som bol ten prvý, to bol môj sen, to bol od malička. To hneď po vyučení zo školy som sa vlastne dostal na vojenskú strednú školu do Liptovského Mikuláša a kariéru som začínal v Martine, takže mňa to vedlo od malička. Ja som potom bratov motivoval vlastne k tomu. Motivácia bola dostať sa na 5. pluk špeciálneho určenia pre mňa. To jedine ma ťahalo v mojou kariérou celou až do posiela. Je to najelitnejší útvar na celom Slovensku, si myslím, a snom každého vojaka slúžiaceho v našej armáde je sa tam dostať. Vojska som už 15 rokov a som veliteľ družstva ťažkej prepravy. Stále zmena, nie je to taká rutinná práca, každý deň sa robí niečo iné. A bavilo ma to, brat to skúsil, povedal, že aby som to vyskúšal, tak som sa dal aj ja nahovoriť. Bol som aj od malička k ním tomu vedený, že vlastne už bratia boli 10 rokov v armáde, keď ja som chcel vstúpiť. A tak, bol som k tomu vedený od mala. Áno, ona mamina ma podporovala v tom, lebo som chcela ísť vlastne na akadémiu, na vysokú školu. A akože podporovala ma, ale v kutiku duše myslela, že sa to nedostanem. A nakoniec, keď prišiel papier, tak sama bola najviac prekvapená, že ma teda prijali. Ale tak určite ma podporuje v tomto. Možno to bude otrepané, ale tak mala som tiež akože vzor vo svojich bratoch. Sklbila som vlastne to, čo som chcela robiť, čiže armádu a vysokú školu, čiže študujem na Akadémii ozbrojených síl. Čiže ja si myslím, že svoj sen som si splnila. Už len doštudovať. Pred spoločným slávnostným obedom si rodičia Sýkorovci prevzali z rúk ministra obrany ako výraz vďaky kvety a poukaz na kúpeľný pobyt. A ako sa dá tak rýchlo zorganizovať rodinné stretnutie vojakov slúžiacich v rôznych mestách na Slovensku? Na vojne je vždy všetko ľahké, pokiaľ sú zdroje a personál dobre pripravený. Stačí vydať iba rozkaz, stanoviť miesto a čas a všetko funguje. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naláďte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.